Ahojte priatelia, no momentálne je dnešný deň, je 15. júna. Za chvíľku akurát odchádzam teraz do Trenčína na jeden úžasný festival, volá sa to, že Trackfest a bude tam vystupovať Zuzka Smatanová, takže ideme zase fotiť koncert Zuzky Smatanovej, veľmi sa na ňu teším. Bude to dneska veľmi náročný deň, nakoľko Zuzka dostala vystupujúci čas až 23:30, čiže dosť neskoro, ale teším sa na to, že na večerné fotenie a koncertov sú tie najlepšie veci, čo môžu byť. Tak prechádza sa tu pri týchto krásnych kamionoch, predsa len je to Trackfest, ktorý je vlastne festivalom krásnych ťahačov, takže určite počuť, ako budú trúbiť, takže sa tešíme na večerný koncert a konečne sa stretnem zase s Igorom Kmeťom, s ktorým som sa nevidel už asi 2 roky a bude to úplne fajnový večer. Takže Vladimír Pixel. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milá Zuzka, alebo šťastia, zdravia. Umíme ťa. Boli sme skvelí. Ďakujem, veľmi si vážim, boli ste úžasné, srdečne, že vám sa vrátili. Ďakujem veľmi pekne.